Čo to je, Guľa, čo? Moja, čo to je? Dívaj, kuriatka, aha, Lajla. Lajla, dívaj. Poď. Dívaj, čo to tam je? Aha. Kuriatka sú tam, dívaj. No čo to je, no? A nemusí sa, poď. No poď. Čo tam je, kuriatka, že? Jaké pekné, aha. No, jaké pekné sú, pravda. No, kuriatka sú to. No, jaké malinké kuriatka. No, ako pozerá, pravda. Zlaté sú, že? Koľko ich je, dívaj sa. Oni normálne stoja v zástupe jak na omši, ty kokšo. Jak na prvé sveté prijímanie. Uhajú, a čo? Čo tam je? Guľa. No, to nie je papá, ale by bola zežrala. No. Čo to? Čo to? Čo to? Čo to? Čo to je? Lajla. Čo to je? Dávaj pozor. Dávaj pozor. No. A fakt, oni stojí jak ty surikaty. Kokso. Čipánkovia, haló. Čo to je, Lajla? Čo to je? Kuriatka? Či kohúti? No. Poď, poď sem, Lajla. Čo to je, moja, čo? A ti ľúbia kuriatka? Jak sa díva, jaká je bohová, ty kokšo. To sú není španielské vtáčky, moja zlatá. No smrdia, pravda, no? Smrdia, no. Smrad jak v Carihrade, pravda. Ťa nudia, no, bože. Ale koľko ich je? Vidíš to? Moja, no. Áno, ono žije. On spí. Ukáž, či žiješ. No, žije. No. Jaké je bohová, že? Pohľad stáčie perspektívy. Čo to je, Guľka, čo moja? Čo to je? Lajla, čo to je? Kuriatka, no? Nechaj ich. No, ty si vegetarián, pravda? No jasné, no.